Ahoj priatelia. Čo nám toto obdobie prináša? Rozhodnutie sa. Rozhodnutie sa pre seba. Ako nájsť samého seba. To znamená rozpadnú sa ti ilúzie. Odložíš to, čo už nie je pre teba. A začneš od tehličky, od prvej tehličky stavať niečo na pevných základoch. A len to, čo stojí na pevných základoch, je pre teba. Pretože si to ty, koho staviaš od prvej tehličky a od pevných základov. Takže aj o tomto je spoločné stretnutie, ako na to v praxi. Takže ak sa chcete zúčastniť, nech sa páči. Keď vás to láka, napíšte mi súkromnú správu, pošlem vám viac informácií. Stretneme sa 8. marca v live vysielaní. Teším sa na vás a objímam. Adri.